7 tipov na skvelé hračky pre trojročné dievčatká. Magnetická stavebnica Magna Tiles Pharma poteší každú milovničku zvieratiek. Obsahuje 25 kusov a zvieratka sú aj pohyblivé. Pri spoločenskej hre Ovocný sad musíš zabrániť havranovi ukradnúť úrodu a zabaví sa pritom celá rodina. Magnetická kniha Jednorožec je správna voľba pre malé princezne. Poskladaj celú bájnu ríšu jednorožcov. Kto by nepoznal Človeče, nehnevaj sa? Toto konkrétne je v pastelových farbách. Magnetická stavebnica Cometix nemôže chýbať v žiadnej detskej izbe. Táto konkrétne je v pastelovom prevedení a obsahuje 64 dielikov. Obleč magnetickú bábiku Lily podľa svojho vkusu. Magnetixu v praktickej kovovej krabičke. Vylosuj si kartičku a poskladaj motýl z kartičky za 1 minútu. Zvládneš to? Pre ďalšie tipy na skvelé spoločenské hry a hračky nás nezabudni sledovať.